Ja som sa tuto neviem kde zobudil a očividne to bude ďalšie video za Lochkeom. CCC euro. Ja som trpaslík teraz pri mikrofóne a niekde ma uväznil. Ježiši, to je strašidelné. Ešte také strašidelné zvuky. Očividne tu budeme musieť niečo nájsť a dostať sa stadiaľto. Takže predpokladám, že to bude niečo ako Granny. A ešte som chcel povedať, že určite si kupujte na Prima Shope. No ľudia, takže mám na druhú noc. Prvú noc som tzv. Dofélil. Ale jak môže byť tak rýchlo na tom mieste? To je nemožné. No tak toto bude skôr ranovačka, než... Rýchlo, aby si nás nevšimol. Nevšimol si nás. My sme už konečne prestali a začali blesky. Takže... Utekáme. Ja sa mu zase musím zdrhnúť, že toto bude len ranovačka. Nie, žiadne také nechytíme. Ježiš, on nezabral. Mne sa to podarilo. Rýchlo skúsme zaliesť. Či by si na auto nevšimol? Yes. Keď pred parákom. Sú strašidelné zvuky. Jen tam ho vidím. Ajaj. Ide za mnou. Skúsime ho tak napáliť, lebo Lochka ma nepočuje. Hop. Ja som ho zaťukol. Jedno. Ježiš, ja som zase tretíkrát zomrel. Ešte už mám posledný život. Tam je. Keď zavriem dvere, tak on by mohol čisto teoreticky len tak prejsť. Len prešiel. To sme to celé ale nepreskúmali. Čo ideme teraz spraviť? Lebo som na mňa čukol na pec a to mňa vlastne kvôli tomu mal Lochka aj výhodu. Môže byť hocite, lebo teraz neviem, kde sa nachádza. Takže neviem, či ho mám očakávať bližšie, alebo nie. Kde sa len ho... Ježiš! Ne. Puste ma, ja som si toto nezaslúžil. Pomoc! Prosím, puste ma. Zabudni, 3 dni už prešli, kamaráde. Pokračovanie na budúce.